Čiže sme teraz na ďalšom pozemku, je to blízko Iliášu, kde máme jeden z našich projektov. Čo je zaujímavé na tomto pozemku je, že je ako keby ucelený, je to myslím si, že okolo 40 hektárov, nie je vždy ľahké nájsť spojení s nejakou sieťou a zároveň s neobsadenosťou na sieti. Máme tu vlastne dve možnosti pripojky. Prvá je tam. Je to také malé trafo, ktoré v podstate slúži tu pre dedinu. Na tom trafe nepredpokladáme, že bude väčšia kapacita ako 2 MW, čiže by to bol relatívne malý projekt. 2 MW, zhruba 1 000 000 eur by sme potrebovali dať do projektu, aby sme to vedeli postaviť v podstate fotovoltaiku, ktorá by vedela zásobovať s najväčšou pravdepodobnosťou celú dedinu. To je prvá možnosť, ktorú by sme neradi zvolili, lebo ten projekt bude malý a nevyužije sa ten potenciál toho pozemku, ale potom druhá možnosť je, že pred nami sa rozprestiera veľký pozemok. Cez tento pozemok prechádza 220 kV sieť alebo teda linka, ktorú môžeme využiť, ale asi ju nebudeme využívať, pretože ten potenciál toho pozemku je trošičku nižší. Museli by sme stavať väčšiu trafostanicu 110 000 V, ktoré v podstate idú na kraji toho pozemku a v zásade vedeli by sme urobiť, teda treba postaviť novú trafostanicu. Tá nová trafostanica bude stať orientačne 1,5 milióna eur, čo je viacej ako hodnota celého toho malého projektu, ktorý by sme tu stavali. Ale v zásade, keď ju postavíme, tak teoreticky by sa dalo na tom pozemku postaviť 35 MW by sa tu dalo dať, čo je presne to množstvo alebo ten objem, ktorý má zmysel robiť, keď idete na vyššie napätie. Možno to je vidno a možno to nebude vidno v tom zábore, ale vzadu je v podstate za nami diaľnica. Kalkulujeme, že tá kapacita na tej sieti by tu mala byť a že by s tým nemal byť problém. Toto je jeden pozemok a ideme teraz pozerať s tým istým majiteľom druhý pozemok a budeme sa rozhodovať, že do ktorého projektu by sme potenciálne išli. Je to úplne na začiatku, prvýkrát to vidíme, takže od teraz, kým podpíšeme ten projekt alebo kým podpíšeme pozemok a dostaneme sa v podstate k projektovej fáze, predpokladám, že prebehnú nejaké 2 alebo 3 mesiace, ale viem si predstaviť, že by sme ho vedeli zahájiť v 3. kvartáli roku 2024. Ukončenie tohto projektu úprimne, ak by sa nám to podarilo spraviť do 3 rokov, že to celé developujeme, nepostavíme, len zdevelopujeme, tak by sme boli radi. A zhruba 4 až 5 rokov aj s kompletnou výstavbou by trval tento projekt. To je presne ten rozsah projektov, ktorý teraz hľadáme a preto sme tu do Bosny aktuálne prišli. Takže držte palce.